Ivana, počkaj, Ivana! Daj mi pokoj! Môžeš si ma aspoň vypočuť? A na čo? Čo mám počúvať, ako ma miluješ, ako ti na mne záleží a na čo, keď nič z toho nevieš dokázať? Ja viem, posral som to. Posral? Nie, ty si to zničil. Mali sme mať krásny deň a ty sa mi vysmeš do ksichtu tým, že odídeš s ňou? A ešte tam, kde si predtým brával mňa? Prepáč mi to, prosím ťa, ja. A keby si náhodou zabudol, tak dnes máme výročie. Nezabudol, viem to, ospravedlňujem sa. Všetci nie je zo seba zle. Prezentovať sa ako hrdina, ochranca všetkých chorých a slabých a pritom jediný slaboch si tu ty. Slaboch? A čo je to, ak nie je slabosť vylákať ju za most a tam ju polonahu objímať? Počkaj, to nemyslíš vážne, Ivana, ty ma sleduješ na mojich výjazdoch. A ty si normálny? Akože toto je teraz dôležité, hej? Vieš, čo je mi s teba zle? Počkaj, Ivana! Ivana, chcem to napraviť. Láska, prepáč mi to, ja viem, že som ťa posledné dni zanedbával. Mrzí ma to. Milujem ťa, Ivana. Dušan, to sú iba slová. Ak za nimi nič nie je, tak radšej si ušetri dých a mlč. A ako ti mám dokázať, že mi na tebe naozaj záleží? Ako ti mám dokázať, že ťa naozaj milujem? No tak mi to povedz. Chceš, aby som sa vzdal Sandry ako mentor? No dobre, urobím to. Alebo chceš ísť na dovolenku? Stačí mi to povedať. Ja urobím hocičo, aby som to napravil. Hocičo? Áno, hocičo. Fajn. Tak si kľakni. Čo? Kľakni si a požiadaj ma o ruku. Vezmeme sa.